V dnešnom svete, kde sa peniaze často zdajú byť dôležitejšími než pokoj, môže byť ťažké ustúpiť v majetkovom spore. No Páter Pio nás jemne povzbudzuje, že ak sa rozhodneme pre milosrdenstvo a lásku, odzrkadľujeme srdce nášho nebeského Otca. Túžba vyhrať môže stať viac, ako si myslíme. Spoločne sa zamyslíme nad tým, ako jeho múdrosť môže priniesť uzdravenie do našich rodinných konfliktov. Zostaňte s nami. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videa uverejňujeme 3 dni v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. A teraz už k dnešnému príbehu. Dnešný výber pochádza z druhého zväzku listov Pátra Pia. Konkrétne ide o korešpondenciu s Rafaelinou Čerase, šlachtičnou, ktorej Páter Pio ponúka rady, ako riešiť finančné spory nie prístou spravodlivosťou, ale láskou, milosrdenstvom a pokojom, najmä v citlivých rodinných situáciách. Rafaelína, ktorej bol list adresovaný, zápasila s ťažkou rodinnou situáciou. Niečo, s čím sa mnohí z nás vedia stotožniť. S bratom mala narušený vzťah kvôli dedičstvu po smrti ich otca. Brat si nárokoval rodinný dom a chcel profitovať z pôdy patriacej rodine. Bola to bolestná situácia. V tomto kontexte si vypočujme, čo jej Páter Pio napísal. Citujem. Chcem ťa veľmi naliehavo požiadať o jednu vec. Pokiaľ ide o peniaze, buď čo najochotnejšia ustúpiť. Týmto spôsobom sa vyhneš mnohým problémom, ktoré môžu byť škodlivé a vždy nesú známku morálneho pohoršenia. Najmä keď sa takéto veci týkajú príbuzných. Radím ti konať nie zo spravodlivosti, ale z lásky. Keď sa takáto záležitosť dá vyriešiť pokojne, aj za cenu miernej finančnej straty, neodvolávaj sa na prísnu spravodlivosť. Ba naopak, daj si pozor, aby si sa jej vyhla. Nie je to silný pohľad na vec? Páter Pio povzbudzuje Rafaelínu a zároveň aj nás, aby sme v majetkových sporoch ustúpili nie zo slabosti, ale z lásky a túžby po pokoji. Pripomína nám Ježišove slova v modlitbe Otče náš, kde prosíme: Odpusť nám naše hriechy, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Ako často lipneme na tom, čo považujeme za svoje právo a pritom prichádzame o pokoj a vzťahy. Páter Pio nám pripomína, že našim kompasom má byť láska k Bohu a blížnym, aj keď to znamená vzdať sa niečoho hmotného. Páter Pio pokračuje. Pamätaj, že sme deťmi nekonečne milosrdného Otca, ktorý je k nám veľmi zhovievavý. Majme vždy na pamäti, že ak by nás Pán súdil podľa prísnej spravodlivosti, asi by sa nikto z nás nezachránil. Preto nech sa spravodlivosť a pokoj navzájom poboskajú. A to dosiahneme vtedy, keď sa budeme usilovať o milosrdenstvo viac než o spravodlivosť, napodobňujúc nášho nebeského Otca. Aká pokorná výzva. Ak by nás Boh súdil len podľa spravodlivosti, nikto z nás by neobstál. No Boh je nekonečne milosrdný a vždy pripravený odpustiť. Nemali by sme potom aj my prejavovať milosrdenstvo druhým, zvlášť v konfliktoch o peniaze či dedičstvo? Páter Pio nás povzbudzuje, aby sme si pokoj vo vzťahoch chránili viac než naše nároky. Takže ak čelíte podobnej situácii, možno neuzavretému sporu o peniaze, majetok či niečo menšie, zamyslite sa na chvíľu nad slovami Pátra Pia. Spýtajte sa sami seba, čo bude mať v perspektíve večnosti väčšiu hodnotu? Vyhrať spor, alebo si zachovať pokoj? Snažme sa byť milosrdní, ako je milosrdný náš nebeský Otec. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho, aby sa odkaz Pátra Pia mohol šíriť ďalej. Chcete prehlbiť svoj vzťah s Pátrom Piom? Zvážte, či sa nepripojíte k programu Rodina ctiteľov Pátra Pia, špeciálnej duchovnej komunite plnej modlitby a milosti. Odkaz na prihlásenie nájdete v popise pod videom. Nech vás Panna Mária a Páter Pio požehnajú a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.